Ja som rodený Košičan, ja sa tým netajím, ja toto mesto milujem, naozaj. Ja som dlhé roky zvažoval, keď som bol na strednej škole, či odísť, neodísť, bol som prijatý do Prahy na vysokú školu, ale ja som si povedal, že chcem ostať tu. Tu sú moje korene, tu mám zázemie, tu mám priateľov, rodinu. A nechcem odtiaľ odísť. Ja som lokál patriot a mám naozaj vzťah k tomuto mestu. Mne na tomto meste veľmi záleží a ja sa naozaj výrazne budem angažovať v tom, aby do Košíc prišli mimoriadne investície, či to budú priemyselné činnosti, alebo to budú opatrenia na zvýšenie zamestnanosti. Tí ľudia nesmú odchádzať z mesta, tí ľudia nesmú odchádzať z obcí, z regiónov. Naozaj, keď budem mať akýkoľvek spôsobom možnosť ovplyvniť to, aby prišiel hociaký investor, či to bude v Košiciach, okolí alebo kdekoľvek v kraji, tak to urobím.